Čaute, u našeho tretieho zápasu máme tu FC najlepšia a FC bilionári. Dúfam, že sa vám tento zápas bude páčiť, lebo máme tu dosť veľa hráčov so psami. A píska sa a hráme. Gól, nebol gól. Kamu, čo robia? Hrá sa, nie? Šikovný. Kamu, na čo im sú dve lopty? Kamu, ja to nepochopím. Neviem, čo... Kamu, a zás FC bilionári, počkaj, nie. FC najlepší gól. Kamu, ja neviem, čo robia, prečo penalty, dobre, nechajme ich tak, uvidíme. Zás gól, to 2-0, ja to nepochopím, čo to je? FC bilionári nejak prehrávajú. Dobre, hrá sa, uvidíme, či to dajú, uvidíme. A zás penálta, však sa nič nehralo, uvidíme. A takto uvidíme, či sa to bude tak hrať. Ja som prezident FIFA a troška aj na rozhodcu, musím sa pozerať. Loptu im odkopnem troška na chvíľku. Ten gól, to tam len lopta zostala, 2-0 zatiaľ. Neviem, jak to môže dopadnúť, kto to je, ale dobre. A pozeráme na to. Neviem, na čo toho psa učíš ísť o 11. O jednej má chodiť. Ty keď nie si doma, ona chodí aj o pol druhej. Od 5. o pol druhej vydrží. Kamu, ja som ten gól nevidel, ale dobre. Kamu! Že je ten dobrý zápas. Užívaš si, áno? Paráda, skončilo to, fakt dobre. Vyhrali sme! Kámoško, ľudia. Zás to skončilo, ale 2-0. Ale 2-0 bolo. Tak zás FC najlepší postupujú a skoro sú vo finále. Ernesto, môžeme ísť domov s Leom, bo my Choď, ja tu zatiaľ urobím rozhovor. Ja budem to ešte s tebou. No tak ty si trošku. Kde mám hento? Nemám mikrofón. Dobre, ľudia, vítajte u rozhovoru. Máme tu zápas, skončil 2-0. Tento zápas bol za mňa najlepší. Nebol dosť najlepší, ale hráči išli domov už 2-0, FC najlepší zase vyhrali. FC bilionári sa snažili o tých, jak to bolo, FC najhorší bolo, neviem. FC najlepší postupuje zás, neviem, a skoro sú vo finále. Finále sa hrajú 31. Tie finále uvidíme, ako sa budú hrať. Zdvihnú trofej, lebo vtedy sa už bude hrať o trofej. Bude sa hrať o trofej, ok, lebo v finále budú už o trofej.
Bude už o trofej, fakt. A ľudia, keď ste nezabudli na druhý kanál Ernest Minecraft, tak tam hoďte a odber rýchlo. Dobre, bude sa tam točiť Minecraft, to teraz neriešime. Máme tu rozhovor, OK? FC Bilionári sa snažili dosť postúpiť sa skoro do finále, ale prehrali 2-0. Nepochopím tomu. Fúha, no je to dosť smutné, že vypadli a išli domov. Čo si myslíte o tom? No ja si myslím, že to bol fakt dobrý zápas, lebo ja som hral tiež za FC najlepší a proste už 3-krát sme vyhrali a mne sa to páči, budeme mať viacej pohárov. FC najlepší má šancu dosť do finále sa dostať a možno má šancu aj vyhrať, že pôjde proste s Brookhavenom hrať. FC najlepší versus Brookhaven, uvidíme, či to bude tak, alebo to tak nebude. My sami nevieme, či budú tie finále také najlepšie, lebo nemáme dosť času to tu tak vylať dobre, aby to bolo tak pekné. Práve že... No, je to dosť smutné, že vypadli FC Bilionári. FC Bilionári mali šancu sa skoro dostať do finále, ale keď prehrali 2-0, to ja neviem. Nechápem tomu, že to tak mohlo dopadnúť 2-0. Je to smutné. No ľudia, ukončujeme tento rozhovor, ideme popratať celý štadión a ideme ho tu uzavrieť. Nejako neuzavrieť, ale ideme ho zavrieť, lebo bude sa potom hrať 4. zápas. Nie, ako ideme to tu popratať, ja si dám propy, popratam to tu. No nič, ideme. Ja konečne som sa tak tešila. Konečne ideme domov a Ernest Šampión, štadión sa zamýka. A ten 4. zápas bude sa hrať, neviem, zajtra. Dobre ľudia, ukončujeme tento zápas, ukončujeme všetko a dajte odberať čus.